Zúfalstvo. Je to naozaj hrozivý duševný stav však. Doslova z človeka vysaje všetku silu a potenciál. Poďme sa spolu pozrieť na to, ako sa dá tento stav nielen prekonať, ale ako sa dá premeniť na zdroj obrovského nadšenia. A hneď na začiatok tu máme niečo naozaj silné. Tento citát z Valmiki Rámajany nám v jednej vete odharuje kľúčovú myšlienku. Nadšenie totiž nie je len nejaký príjemný pocit. Je to tá najväčšia sila, akú máme k dispozícii. A tu vidíme, o čo v skutočnosti ide. Hra je naozaj vysoká. Nebavíme sa tu len o dobrej alebo zlej nálade. Zúfalstvo to postupne vedie k duchovnej a niekedy žiaľ aj fyzickej smrti. Zatiaľ čo nadšenie, to je ako skutočný elixír života. A je dôležité povedať, odkiaľ táto múdrosť pochádza. Všetky tieto myšlienky sú inšpirované hlbokou dožskou literatúrou Pandit Šríram Acharya Ji. Takže poďme pekne po poriadku. Najprv sa pozrime na samotnú podstatu zúfalstva. Prečo ho vlastne staré texty označujú za taký vážny prehrešok voči samotnému životu? Je to presne ako snehová guľa, ktorá sa valí dolu kopcom. Začína to tak nevinne, ľahostajnosťou. Tá ale vedie k duševnej malátnosti, človek postupne stráca svoju prosperitu, svoju vznešenosť a nakoniec je neschopný plniť si aj tie najzákladnejšie povinnosti. Je to kaskáda, ktorá sťahuje stále hlbšie a hlbšie. Dobre, takže vieme, aké sú následky. Ale ak chceme niečo vyriešiť, musíme poznať príčinu. Poďme sa teda pozrieť na to, kde tá beznádej vlastne pramení. A teraz možno príde prekvapenie. Často tie najlepšie korene zúfalstva nie sú vôbec v hlave, ale v tele. Viete, niekedy to nie je žiadna zložitá filozofia. Chronická choroba, zlé trávenie alebo jednoducho dlhodobé vyčerpanie z nedostatku spánku, to všetko dokáže úplne vyčerpať našu duševnú energiu. Dobrá správa ale je, že práve tieto príčiny sa často dajú riešiť najlepšie. Zmenou životného štýlu môžeme obnoviť nielen telo, ale aj mysel. Ale samozrejme nie je to vždy také jednoduché. Často sú tie príčiny oveľa zložitejšie a jednou z najťažších je bremeno nerealistických očakávaní. Od života, od druhých a hlavne od seba samých. Počujete to? Svet sa musí točiť okolo mňa. Je to tak trochu detská predstava však. Očakávať, že neustále sa meniaci a neuveriteľne rozmanitý svet sa bude prispôsobovať našim osobným prianiam, to je priama cesta ku sklamaniu a frustrácii. A ďalšia obrovská pásca, do ktorej často padáme, je toto mentálne uviaznutie. Buď neustále prehrávame staré filmy z minulosti a trápime sa pre chyby, ktoré sa už nedajú zmeniť, alebo nás paralizuje strach z budúcnosti z toho, čo by sa mohlo stať. Obe tieto situácie nás oberajú o jedinú vec, kde máme skutočnú moc, o prítomnosť. A presne tu, presne v tomto bode prichádza ten najdôležitejší zlom. Riešenie totiž nespočíva v zmene vonkajších okolností. To by bola nekonečná snaha. Odpoveď je niekde úplne inde. Je vnútri. A toto je tá ústredná myšlienka. Kým je náš pohľad upriamený sebecky, len na vlastný prospech, na to, čo ja chcem a ja potrebujem, sme v podstate odsúdení na nespokojnosť. Ale v momente, keď sa tento fokus presunie na altruizmus, na službu druhým, vtedy sa tma zúfalstva začne rozplývať a nahradí ju svetlo nádeje a nadšenia. Dobre, teória je jedna vec, ale čo prax? Ako to celé pretaviť do skutočného života? Pozrime sa teraz na konkrétne, praktické kroky, ktoré nám môžu pomôcť znovu objaviť stratenú radosť. Predstavme si to ako takú malú mapu von z temnoty. Prvý krok. Prijať večný zákon zmeny. Nebojovať s tým, že veci sa menia, ale jednoducho s nimi plynúť. Druhý krok. Poučiť sa z minulosti, ale neživiť ju v sebe. Minulosť je lekcia, nie je doživotný trest. Skutečná akcia je možná len v prítomnosti. Tretí krok. Vniesť do života rozmanitosť. Monotónnosť je totiž živnou pôdou pre zúfalstvo. Umenie, hudba, šport, čokoľvek, to sú farby, ktoré prelomia šeť. Štvrtý krok. A ten je absolútne kľúčový. Zmeniť prístup. Skúste sa na život pozrieť ako na hru. V hre sa predsa nehanbíme za chyby. Učíme sa z nich a ideme ďalej. Na piaty krok, vedome tréňovať svoju myseľ, aby hľadala to pozitívne, čo v našom živote je. No a pomaly sa blížime k záveru. Hovorili sme o prekonaní zúfalstva, ale teraz sa pozrime na niečo ešte dôležitejšie. Ako si nádej aktívne pestovať, podobne ako záhradník pestuje svoju záhradu. A toto je možno tá najdôležitejšia myšlienka z celého dnešného zamyslenia.
Naozaj nezáleží na tom, ako beznádejne to vyzerá. Vždy, v každej situácii existujú zárodky semienka lepšej budúcnosti. Našou úlohou je ich nájsť, polievať a starať sa o ne svojím úsilím. Staré príslovia v sebe často skrývajú obrovskú múdrosť. Napríklad toto čínske nám pripomína, aby sme hľadali radu v skúsenostiach. Tí, ktorí si už podobnými ťažkosťami prešli, nám môžu ukázať cestu. Toto je myšlienka od C.S. Lewisa, ktorá ide naozaj do hĺbky. Hovorí o tom, že ak hľadáme len také lacné, rýchle potešenie, tak nakoniec stratíme všetko. Ale odvaha hľadať pravdu, aj keď je to niekedy nepohodlné, tá nakoniec prinesie skutočný a trvalý pokoj. A do tretice jedno krásne írske príslovie, ktoré spája vieru so zdravým sedliackým rozumom. Dôverujte vo vyššiu moc, to áno, ale zároveň buďte obozretní a nekonajte nerozvážne. Je to celé o rovnováhe. A tak na úplný záver zostáva jedna otázka pre každého z nás. Nemusí to byť nič monumentálne. Možno malý skutok láskavosti, chvíľa vďačnosti, alebo len rozhodnutie pozrieť sa na starý problém z nového uhla. Aké malé semienko nádeje zasadíme ešte dnes?